Vítajte, milí diváci, tak teraz si vypočítame príklad, v ktorom sú zapojené dva potenciometre a sú pripojené cez rezistor 1,5 na napájacie napätie plus 4,5 V. Obidva potenciometre sú 10 kΩ, sú lineárne, sú zapojené paralelne a úlohou príkladu je zistiť napätie UX na týchto potenciometroch. Veľkosť rezistora, ktorý je zaradený pred nimi k napájaciemu zdroju, je 1,5, čiže 1500 ohmov výkonu 1 W. To znamená, že najprv vypočítame odpor RAB v týchto dvoch potenciometroch. Takže 2 10 kΩ, to znamená, že jeden odpor je 10 kΩ, druhý odpor je 10 kΩ, čiže paralelné zapojenie je 5 kΩ, výsledný odpor potenciometrov, a k ním je pripojený rezistor RP, čiže 1500 1,5, to znamená, že výsledný odpor je RAB plus RP, to je 6500 alebo 6,5 kΩ. Podľa toho vieme vypočítať, podľa ohmovho zákona, elektrický prúd I rovná sa napájacie napätie UCC predelené odporom výsledným, takže 4,5 V delené 6,5 kΩ je 0,0007 A, alebo 0,7 mA je prúd prechádzajúci celou touto vetvou. No a hľadané napätie na potenciometroch potom je dané súčinom výsledného odporu a prúdu, čiže UX alebo rovná sa UAB rovná sa RAB krát celkový prúd. A to potom znamená, že UX rovná sa 5000 ohmov, čiže to je odpor na potenciometroch krát výsledný prúd, a to je 3,5 V. Takže napätie na týchto dvoch potenciometroch je 3,5 V. Celkové napätie 4,5 V a rezistor RP, čiže predradný, je 1,5 kΩ. Čiže tu vidíme, ak máme dva potenciometre 10 kΩ a sú cez rezistor 1,5 pripojené 4,5 V, tak napätie na jednotlivých potenciometroch je 3,5 V. To znamená, že potenciometre v týchto bodoch A a B postupne vytvárajú napätie od 0 do 3,5 V, čiže podľa toho, že ako je potenciometer zapnutý. Čiže v minime je 0 V a v maxime je 3,5 V. Čiže sú to regulačné potenciometre.